Super prvej generácie bol relatívne obyčajným autom. Určite po dizajnerskej stránke a aj po tej stránke takého osobného zainteresovania. Nielen zo strany mňa, ale vlastne všetkých mojich známych. A teda, že sa pohybujeme medzi ľuďmi, ktorí majú auta radi. Tento model, alebo teda tento typ Superb 2 je už úplne iná pesnička. Nedávno sme mali na test 2 liter, ktorý mal pod kapotou 3,6 litrový 6-valec a v peknej bielej farbe v karosérii sedan vo značnej miere presvedčil a získal si moje sympatie, ale kombík je tá verzia, ktorá sa mi ohromne páči. Keby som mal začať nejakými extra vecami pre Superb, ani by som nevedel vlastne čo povedať ako prvé. Najšokujúcejším na tom aute je to, čo zistíte, až keď si do neho sadnete. A to je priestor na zadných sedadlách. Je neskutočne veľký. A jeden z námi povedal ohromnú vec, že je to prvé auto, na ktorom mu jeho decká nedokážu okopať sedadlá zozadu s pinavými topánočkami. A to je proste úžasné, to napíše len život. Čo však nemôžete zistiť, kým nenastúpite, ten vnútorný priestor na úrovni aut vyššej strednej triedy v mnohých smeroch prekračuje vnútorným priestorom auta, ako je A6, nové Ečko a myslím, že aj nová 5. Čo zistíte, alebo vám asi padne do oka hneď na začiatku, je ohromne ľúbivý dizajn toho auta. Človek by až neveril a vlastne až na tomto pohľade to zistí, okoľko krajší je kombík ako sedan. A to vo väčšine prípadov teda ľudia majú radšej sedany. Superb je tak krásne a tak komfortné auto, že ja som ochotný ho v mojich interných takých porovnávačkách klásť na úroveň Audi A6 a to už je čo povedať. Pretože to auto žiaľ Bohu stojí na platforme A5, ktorú koncernovo Volkswagen používa pre asi 20 rôznych typov aut. Pod kapotou tejto verzie je koncernový 2 liter TDI, ktorý má označenie so skratkou CR a PDF. To znamená, že tu máme Common Rail druhej generácie a čistič pevných častíc. Tento motor nájdete pod kapotou snáď každého auta, ktoré vo Volkswagenovom koncerne, okrem najmenších a najväčších typov, ale dôležité je povedať, že ho vyrábajú vo viacerých výkonových verziách. Táto konkrétne má 170 koní, čiže 125 kW pri 4000 otáčkach a krásny priebeh krútiaceho momentu, ktorý má hodnotu 350 Nm v rozsahu 1750 až 2500 otáčok. Čo bude však ešte dôležitejšie než údaje výkonu a krútiaceho momentu, budú pravdepodobne údaje spotreby a tie sú teda naozaj priaznivé, pretože výrobca uvádza pre toto auto 6,2 litra v kombinovanej prevádzke a my sme na našej testovacej trati dosiahli spotrebu 6,3, čo v zásade potvrdzuje presne to, čo výrobca uvádza. A tak treba povedať, že napriek tomu, aké to auto veľké a aké je ťažké, spotrebou zhruba 6 litrami patrí medzi to najúspornejšie, čo si môžete kúpiť. Maximálna rýchlosť tohto auta je 218 km za hodinu, čo je viac než postačujúce na všetky možné príležitosti a potreby, dokonca aj na nemecké diaľnice. Z 0 na 100 to auto vystrelí za 8,9 sekundy. Vystrelí možno nie je celkom to práve slovo, ale určite to nie je žiaden leňochod. Všetko, čo sa dokáže na stovku rozbehnúť pod 10 sekúnd, je úplne fajn. Ale veľmi príjemným údajom je objem palivovej nádrže, ktorý nie je nejako extravagantný, je to 60 litrov, ale pri priemernej spotrebe okolo 6 litrov na 100 km vás palubný počítač môže očariť krásnym údajom dojazdu 1000 km. Dúfam, že to na kamere vidíte dobre, ale ten priestor, ktorý mám pred sebou, je doslova neuveriteľný. Tu by mohol sedieť, hádam, ešte jeden Maroš predo mnou. Samozrejme, sedadlo vodiča, alebo teda spolujazca, nie je posunuté na doraz dozadu, ale ak to aj urobíme čoskoro, uvidíte, že priestor, ktorý ponúka toto auto, je doslova kráľovský. A ja osobne mám pocit, že tak veľký priestor nenájdete nielen v Audi A6 a BMW Radu 5, ale ani v 7, v S-klase či A8, pokiaľ sa teda nebavíme o long verziách. Jediným problémom tohto miesta je pre všetkých, ktorí majú viac než 185 cm, relatívne nízky strop. V ostatných veciach toto je doslova šokom pre každého, kto sa do toho auta čo len pozrie, ani si tu nemusí sadnúť. Pozrite sa na to v prestrihu. Sedadlo spolujazca je posunuté maximálne možne dozadu a ja mám pred kolenami stále odhadujem zdravých 10 až 12 cm. Pozrite sa na ten ohromný šok na predných sedadlách. Tu by musel sedieť, hádam, 2,5 metrový chlap, pretože mne chýba dobrých 20 cm na to, aby som sa nohami vôbec oprel. Šoferovať Superb druhej generácie nie je žiaden zážitok, pravdepodobne rovnako ako to nebol zážitok ani pri prvej generácii, ale používať ho každý deň je určite pôžitok, pretože
Auto funguje v každom smere tak, ako by ste čakali a lepšie. Sú tu vychytané veci, ktoré už dávno poznáte z Volkswagenov, niektoré dokonca z Audi a podobne. A všetko to dokopy tvorí takú súhru, že za veľmi príjemné peniaze, ktoré môžete dostať, ohromne velikenské auto s veľmi slušnou aktívnou aj pasívnou bezpečnosťou, s množstvom výbavy, príplatkovej, ale aj sériovej, s 9 airbagmi napríklad a prakticky všetkými elektronickými systémami na podvozku, ktoré aktuálne bežne ponúkajú aj ostatní výrobcovia, vytvorí jednu z najneodolateľnejších ponúk v tejto kategórii. A to teda nepreháňam, ale myslím to úplne vážne. Neviem, ako sa volajú tieto 18-palcové disky. Škoda ponúka vo svojom sortimente príplatkovej a voliteľnej výbavy niekoľko modelov. Tieto konkrétne sú 18-palcové, celkom pekné 6-lúčové disky. Problém je inde. Obuté sú na nich papuče, ktoré majú rozmery 225x40x18 a to pre auto tejto kategórie síce výborne vyzerá, ale nie práve najlepšie funguje. Po našich necestách všade na Slovensku je určite lepšie jazdiť na Superbe na 17-kách, alebo ak by to malo byť aj takto, na 18-kách určite by som prijal minimálne 45 profil, pretože na 40-kách je to auto naozaj nepríjemne tuhé a to, čo robí Superb, nie práve autom kategórie, s ktorými by som ho rád porovnával, ako napríklad Audi A6, je neschopnosť odtlmiť tie drobné a časté nerovnosti našich ciest, ako sú rolety a podobne. Škodovka je mimoriadne hrdá na systém Twin Door, ktorý ponúka na sedane. Je to patentovaný spôsob, ako otvoriť buď len spodnú časť, teda veko batožinového priestoru ako na klasickom sedane, alebo potom spoločne s oknom aj celý piatý, dá sa povedať, že piaté dvere. Aký problém bol namontovať niečo podobné aj na toto auto? Povedzme, vec, ktorú poznáme z Bavorákov, s tlačením malého gombíka vyklopiť len okno batožinového priestoru. Takéto drobnosti tomuto autu chýbajú, ale nie je ich veľa. Určite je podstatne viac tých, ktoré vás veľmi milo prekvapia. Superb kombi by mnohí chceli porovnávať s autami, ako je Volkswagen Passat, a pravdepodobne aj majú pravdu, podobne ako s novým Opelom Insignia, Tourer a podobne. Ale treba si spomenúť na jednu zaujímavosť. Auto sa poprvýkrát v pražských uliciach objavilo kamuflované ako Mercedes triedy E, v čase, keď ho ešte automobilka skúšala v reálnej prevádzke. A že to urobili, bol jednak dobrý vtip, ale aj ten dôraz na to, aké skutočné rozmery tohto auta sú. Jeho dĺžka je 4,84 metra vážený a šírka 1,82. A to sú parametre, ktoré patria medzi auta vyššej strednej triedy. Priestor na zadných sedadlách to len nie že potvrdzuje, ale doslova stavia na hlavu. Má hodnotu 350 Nm v rozsahu 1750 až 2500 otáčok. A to teraz naozaj neviem, či netrepem, takže si to pozriem na papier.